OK, takže čaute ľudia, dneska je to nové video z Marorajos a znova budeme ragebaitovať, lebo čo iné by som robil na tomto kanáli, než ragebaitovať, čiže môžeme ísť rovno na to. OK, ale bohužiaľ sa mi tieto hry prvé nenahrali, čiže budem vám to musieť ukázať v replay. A ešte od vás potrebujem, aby ste si zapamätali toto meno. Takže tohoto Jeffa budem ragebaitovať. Dobre, čiže presúvame sa tuto, kde som ho len tak spolul z mapy, lebo ma to bavilo, keď už tam mali spawn, lebo predtým sa mi ho nedokázalo zabiť, lebo ho stále chránil nejaký tým, ale tuto už ho moc neochránil. Tak potom, keď sa ich healovacia skvada zase spawnla, tak som išiel ich zozadu a dal som im peknú ultinku, lebo koho jediného som zabil teda. No, jediného. Všetkých troch tých healerov som zabil, čo bol inak veľký úspech, to som nečakal vtedy. Potom mi ten Jeff už celkom dlho utekal, čo sa mi veľmi nepáčilo a už som ho tu videl, čiže som ho zase zabil. Ako inak. OK, čiže to bola prvá hra z ragebaitovacej stránky, keďže som ho tam zabil iba párkrát, ale počkajte si na druhú. Áno, je tu späť, pozrite, je tu on, zase, to je Jeff. Hneď potom, ako som si to uvedomil, tak už som ho išiel zase targetovať, lebo ne kámo, dneska si neodpíchneš, bro. Toto už bolo druhé kolo a potom som tu išiel čakať na spawnku toho Jeffa, ale našiel som tu Punishera. A hneď potom, kto sa ukázal, Jeff, čiže som ho chcel hrozne zabiť, tak som solo útok. Like the wing of a sparrow or a plane drops down a couple feet again to catch the wind that still remains, but I'm left breathless anyway. I thought the world ended in March until I heard the doorbell ring. Trust me. Keďže tento ragebait zatiaľ veľmi vychádzal, tak ešte vám tu dám druhú hru. A takto nám končí druhé kolo tejto druhej hry. Samozrejme sme vyhrali, ale aby ste nedošli s prázdnou a aby toto video hlavne nemalo iba 3 minúty, tak vám tu dám ešte jednu hru. OK, kámo, toto je moja mapa, let's go, tu niečo navarí! Rozhodol som sa, že budem targetovať toho, ktorého prvého zhodím z mapy a vy môžete vidieť, ktorého z prvého zhodím z mapy, že už teraz ne dokonca. Čiže som sa rozhodol, že idem targetovať Cloaka. Pretože sorry, že prerušujem našu montáž, ale tento Cloak mi reálne aj písal do chatu túto hru, čiže to je veľmi zábavné. Don't you notice how... Tak tuto som absolútne dostal infarkt, BTV. A tuto mi dokonca napísal, že som pain. Za to, že mi tak pekne povedala, že jej robím nervíčky, čož je cieľ nášho ragebaitu, tak som jej pekne poďakoval. Keďže mi ešte aj napísala, že už spawn campujem, čo bola tak trošku pravda vtedy, tak som sa normálne tak potešil, joj. A tuto som sa veľmi sneaky peaky, som sa tu blížil okolo nich, kámo, na prehýly. Lebo by ma jedenkrát zasiahli a bol by som dead. Oh, the burning pain, listening to you, I got some news, so... Veľmi ma to mrzí, ale finálnu hru sme prehrali. Ale aj tak dúfam, že ste si užili toto video. Takže dajte like, odber, zvonček a čauko!